Zriadni na nasze służenie. Powiedz, pomóż nam. Nasze dzieci ładują, my już jest nie władzymy. Žiadnime za nimi. Budeš tam ticho! Pomocný faraón, môžeš prikázať. Mojžiš, pusti tehotnú. A vy môžete zabudnúť. Žiadne zľahčovanie nebude. Stráž, pridajte im. Nie. Vynavážený pán faraón, dovolte mi, aby som vám mohol povedať, ako si to predstavujete, prijať tohoto vidriducha, ktorý zneužil celú vašu rodinu, veď všetci dobre vieme, ako to bolo s ním. Si tam votrel na tej kolíske v tej rieke, matka ho vaša vytiahla, otec mu dal vzdelanie, žil si ako v blahobite, no veď Feky, povedz, čo vykonal potom. Ja by som rád našiel nejaké slova na tohto bezbožníka. Ale neviem, no sa priznaj, čo si spravil? No, zabil si jedného z nás? Zabil. A ešte tomu si aj utiekol. Nie je ti hanba? Čo chceš, Mojžiš? Faraón, brat môj, Ramzes, vrátil som sa z krajiny Madia. Môj ľud trpí pod tvojou vládou. Stretol som nášho Boha. Boha Hebrejov. Zjavil sa mi v horiacom kríku. Poslal ma za tebou. Prikazuje ti, prepusti môj ľud. Prepustí tvoj ľud? Nikdy. A vlastne, kto je ten tvoj Boh? Kto? Kde? Meky, Feky, ukážte mu, aký máme my bohov. Ty vraj tam hore máš svojich ľudí, čo nás zničia, keď uprú na nás zrak. Nám to na tvárach úsmevy budí. Hneď spoznáš, kto ťa zničí, neborák. Tak. Ty s mocnými sa zahrávaš. S mocnými sa zahrávaš. To je pekné. Skráť tie čudné kšefty. Zváž si, kto je šéf. Ty s mocnými sa zahrávaš. Ty s mocnými sa zahrávaš. Ty s mocnými sa zahrávaš. Dosť už bolo starý. Tu sú pravé čary. Úctu nám už varí vzáš. Tak zdvihni ten svoj prútik. Ty s mocnými sa zahrávaš. Ty s mocnými sa zahrávaš. Ty s mocnými sa zahrávaš. Pýchu svoju poruš, káže ti Boh Horus, kľaknúť pred nami si máš. Ty zápasiť chceš, vymieníš sa byť. My mohli sme sa uraziť, našim žiakom môžeš byť. No najprv nám úctu zdáš, a z tých rok si kopeš inak, s mocnými sa synak. S mocnými sa synak. Páči sa im. Ale drahý, hádam to nebudeš počúvať dajakého Hebreja. Ramzes, varujem ťa, pokiaľ neprespustíš môj ľud, hebrejský národ, tvoju krajinu, Egypt, bude môj Boh byť 10 krutými ranami a nezachrániš sa. 10 krutými ranami. A aký Boh? Práve si videl, čo my máme za bohov. Ale keď je tak, nech sa stane. Potom uvidí, kto má pravdu. Keď je tak, nech sa stane.
Odchod. Do nich! Pozri sa, drahý, na nášho synčeka. Náš prvorodený. Taký nádherný. Teraz z neho bude obrovský vládca. Tak ako si ty. Nádherný, nádherný, ale akú moc bude mať. To, čo postaví, nepostaví nikto. Dobie toľko území, že budú iba na ňo spomínať. Bude to obrovský vládca. Tak ako ty. A aj väčší. Aj väčší. Pomocný faraón. Mojžiš prichádza. Pustite ho dnu. Môj Boh sa už hnevá. Čo zase chceš, Mojžiš? Faraón, prišiel som ťa varovať. Egyptskú krajinu zasiahne ešte jedna rana. Krutá, hrozná. Zľahčuješ to. Nikoho nezachrániš. Zachrániť? A pred čím? Príde anjel smrti. A v egyptskej krajine zomrie všetko prvorodené. Zachránia sa len Izraeliti, hebrejský národ, ktorý krvou baránka pomaže okraje veraje dverí. Aniel smrti, 10. rana, pozri sa, ako hravo sme zvládli tých 9. Ja sa toho tvojho aniela smrti nebojím. Ramzes, ja som ťa varoval. Nech sa stane. Nech.
Počkaj, ale pošukaj za naši neprežili, takže sme... A faraón zdochl. Vyzerá jak zrzuta. Moje dieťa! Moje dieťa! Čo sa stalo? Prebodil. To nie je možné! A teraz si môžeš. Ramses, ja som ťa varoval. Prepusti môj ľud. Ani Boh urobí toto. Vezmi si svoj ľud a odíďte! Hneď! A čo je to babetko také? Počkaj, aby niečo robia. Faraón. Čo keby búkal naozaj, aby sme všetci... Aby... Nie, už patrí. Aj, možno budeme... Sme tam čakali do... Izraelský národ, bratia, sme slobodní, nasledujte ma. Len! Počkaj, ešte si myslel, že si to ja. Keby ubral... Teraz to normálne. Videli sme 10 hrozných rán, ale nám Hebrejom sa naozaj nič nestalo. Máš pravdu, Mária. To je ozaj zvláštne. Ale čo ďalej? Ako sa dostaneme z Egypta? Ako dojdeme do zasľúbenej zeme? Však nás čaká strašná cesta cez púšť. Áron, Boh nás ušetril. Bil Egypt 10 ránami, my sme v poriadku. No len čakajú nás aj horšie nebezpečenstva. A čo jedlo a voda? A nájazdy, púštni zbojníci. Nešumrite toľko. Boh sa o nás postará. Čaká nás dlhá cesta do zasľúbenej zeme. Je to krajina oplývajúca mliekom a medom. Je to naša vlast. A my sa do nej dostaneme. Bude to ťažká cesta. Budeme hľadať vodu, jedlo, aj bojovať s púštnymi kmeňmi a budeme si stavať tábor. Ale spolu to zvládneme. S Bohom, ktorý nás povedie. Majte trochu vieru. Áron, veríš mi? Verím ti. Mária, veríš mi? Veríme spolu Bohu. Izraelský národ, veríte Bohu? Veríte? Tak poďme, putujme. Áno, kapitánku. Chcete piť?
Chcete vodu? Nech sa stane! Aha, skala sa rozbila. Paráda, Mojžiš. Mojžiš sa už veľmi dlho modlí. Máš pravdu, že tu takto niekoľko hodín. Asi to bude niečo vážne. Mojžiš. Šalom, Mária. Šalom. Šalom. Prehovoril ku mne Boh. V modlitbe. Počkaj. Musím odísť na horu Sinaj. Chce so mnou hovoriť, ale k hore sa nesmie nikto z vás priblížiť. Áno, čaká ťa dôležitá úloha. Musíš odviesť hebrejský národ na druhú stranu hory. Ja, keď sa vrátim, poviem vám, čo Pán chce. Je to úžasné. On so mnou hovorí. Majte vieru, žite v pokore, počkajte, kým sa vrátim. Rozumeli ste? Rozumeli. Rozumeli ste? Tak do autobusov! Ja, Jozue, Núnov syn, nástupca veľkého Mojžiša, posielam vás dvoch s vedou do Jericha, aby ste obhliadli pevnosť jeho hradieb a vojenskú posádku. Ale buďte opatrní, nepútajte na seba pozornosť, nikdy dlho nezastavujte a ak sa vám podarí, skúste nájsť takých spojencov. Nech vás požehnáva všemohúci Pán. Budeme to na vás myslieť. Checks, yeah, but no answers. Now the question is, what's in my senses? Yes, I'm lucky, yes, I'm alive, but I'm curious about what's coming after my last breath. Pyramids, temples, statues, and candles. Apparently, you can not always find truth in samples. Animals, plants, check up on my genes. My DNA's like a time-traveling machine. The cues are on my sleeves, creatures in disbelief. The creatures are on my dreams, the figures of iron rings. In my veins, there's more than Arabic blood. In the past, I even saw the pyramid ruins. What about the ancients and their wisdom? I guess I have the time traveler syndrome. In my veins, there's more than Arabic blood. In the past, I even saw the pyramid ruins. What about the ancients and their wisdom? I guess I have the time traveler syndrome. Time traveler syndrome. Kto ste?
Neboj sa, ženská, či nespravíme, ak nás neprezradíš. My sme hebrejskí zvedovia. Vy, tí Hebreji, ktorých Mojžiš vyvedol z egyptského zajatia? Je to pravda, že ste prešli cez Červené more bez toho, aby bola čo i len nitka mokrá? Nie len cez Červené more, ale aj cez celú púšť. Prešli sme s Mojžišom ako vyvolený národ a teraz môj ľud, náš ľud, čaká za tými kopcami, pretože sám Najvyšší nás sem poslal. Jediný Boh, ktorý vládne celé zemi i vesmíru. Ale prečo ste tu, čo chcete? Tuto v mojej domácnosti? Nie v tvojej domácnosti. Prišli sme si obzrieť vaše mesto, Jericho, pretože nášmu veliteľovi, mocnému Jozuému Boh povedal, že nám dáva do rúk túto krajinu a v čele nám stojí toto veľké mesto, Jericho, ktoré chceme a príjeme aj dobiť. Takže prišli sme sem, aby sme pozdrali, aké sú múry pevné, aká je to vojenská posádka, ako sa ho dá najlepšie zmocniť. To nemôžete, ja tu mám rodinu. Neboj sa, žena. Ak nám pomôžeš a neprezradíš nás, tak my na to budeme pamätať. A tu pred všetkým ti prisahám, že ak cez toto okno spustíš o 3 dní túto červenú šatku, pre nás to bude signál, že tento dom naši vojaci nenavštívia a celá tvoja rodina prežije. Ale varujem ťa, nevychádzajte z toho príbytku, pretože potom, ak budete von, naša prísaha nás už neviaže a zahyniete. Tak teda dobre. To je skandál, to je strašné. Niekto ide! Akože vysvetlite mi, ako je možné, že vy dvaja, najlepší strážnici v celom Jerichu, nedokážete chytiť dvoch Hebrejov, ktorí 40 rokov nevideli nič iné ako šutre a piesok na nejakej púšti. Akože máme najlepšiu obranu v celém na Blízkom východe, najstaršie mesto s najlepšou tradíciou a prídu sem dvaja špehovia, akože čo ani ovcu v živote nevideli, také tam nepoznali v tom Egypte, či kde to boli, z ktorej diery vyšli. A prídu do nášho mesta a čo teraz? Vy dvaja tu stojíte a ešte sa začnete hádať, akože neštvite ma, kokos. Ešte tieto domové prehliadky otrasné, taký bordel tam majú tí ľudia, že to nemá období. Dobrý deň. Dobrý deň. Máme príkaz vykonať domové prehliadky vo všetkých domoch okolo hradieb. Do nášho mesta vnikli dvaja Hebreji. Sú to veľmi nebezpeční, aspoň sa tak tvária, špióni, ktorí ohrozujú naše mesto. Viete nám o nich niečo povedať? Jemenečko, to je strašné. Viete čo, hej, teraz spomínam, videla som, tam, vidíte ten chrám? Aha, tam, hej. Tak tádia presne šli, hej. Viete, akí boli rýchli, áno, tam. Tam po vyše tej bráničky, tak ako presne. je. Ja som tu práve varila, hej, a zrazu, že to kto ide, to sú, to nie sú od nás ľudia. Takže áno, tam, hej. Keď myslíte, tak my sa tam pôjdeme pozrieť. No tak ďakujeme za informáciu každopádne. Za máličko. Pekný deň ešte. Pekný deň. Ešte aby sme ich tam po chrámoch naháňali, tak strašné. Sú preč. Stuk je čistý. Malé technické problémy.
Nejď a vyschlo mi hrdla, už ani rozprávať neviem. Tak toto, čo si teraz spravila, Máziš, vidíš, Máziš, tak toto ti nezabudneme. Zachránila si nás a pamätaj teda, čo sme ti povedali. Tá bielá šatka, tá červená šatka ťa zachráni aj celú tvoju rodinu. Teraz sa vraciame k svojmu kmeňu, máme kopec informácií. O 3 dni a 3 noci čakaj pred bránou veľké boisko, ale ty sa nemusíš báť, pretože sám Najvyšší toto celé videl a ochráni ťa. Felt like you were born at the right time, that you're ready through all of this and the best life. Why do I feel so connected to the ancients? Why do I always want to go back to the essence? I play video games now, I want to play chess. Trees only grow over time, that is patience. Got my paychecks, yeah, but no answers. Now the question is, what's beyond my senses? Yes, I'm lucky, yes, I'm alive, but I'm curious about what's coming after my last breath. Pyramids, temples, statues and candles. Apparently, we not always find truth in samples. Animals, past. Izraeliti, dnes zboríme Jericho. Pred! Staré mesto stálo hneď za Jordánom, na zemi sľúbenej. Dlhé roky dokola veľké hradby malo, ľudia sa obávali tej púšte spálenej. Každým dňom sa blíži k tomu mestu národ malý, a hoc nie je veľkým počtom, na čele Boha má. V meste sa už trasú, veď vyzvedačom dali za úlohu zistiť, ako sa mesto dobiť dá, ako sa mesto dobiť dá. Nech múry sa už sypú, nech múry sa už sypú, nech sa múry tohto mesta sypú, nech sa múry tohto mesta sypú. Pred tvojou tvárou, Pane, ohňom ani mečom, sám Boh im pyšnú krásu bez boja do rúk dal. Keď s ručiacimi trúbami obchádzali mesto, za malú chvíľu bola z hradieb iba hrba skál, iba hrba skál. A múry sa už sypú, a múry sa už sypú, a múry našich srdc sa sypú, a múry našich srdc sa sypú. Pred tvojou tvárou, Pane, tak ako vtedy, tak i dnes po púšti sveta kráča, a vždy, keď chce vstúpiť, my postavíme múr. Dnes v mojom srdci, Bože, múrať môžeš začať, svojou mocou ovládni ma a mojím pánom buď, a mojím pánom buď. A múry sa už sypú, a múry sa už sypú, a múry našich srdc
sa sypú a múry našich srdc sa sypú. Pred tvojou tvárou, Pane, No dobre, takže môžeme si zatlieskať, vyvolený národ. Doputovali sme, Jericho padlo, Boží stánok je v Jerichu zastúpenej zemi, zvládli sme to. Dobre, moje zlatí, teraz si už môžete zase posadať. OK, budeme si spraviť také putovanie.